Ahojte. V tomto videu by som vám chcel bližšie ukázať aplikáciu Spike a pomôcť vám orientovať sa v nej a takisto vám ukázať ďalšie zdroje informácií. Ak ešte nemáte aplikáciu Spike stiahnutú a inštalovanú, pozrite si naše video o aktualizácii hubu, kde sa tiež dozviete, ako si aplikáciu stiahnuť a nainštalovať. Keď ju otvoríte, objaví sa vám obrazovka, kde si vyberiete medzi Spike Essential a Spike Prime. My máme sadu Spike Prime určenú pre staršie deti, pre druhý stupeň základnej školy. Keď si ju otvorím, tak sa mi tu zobrazí domáca obrazovka. Naľavo v tomto páse mám vlastne 5 takých základných záložiek a potom je tu ešte pomoc, nápoveda a takisto nastavenia. Je možné s touto aplikáciou pracovať len tak, že si vytvoríte nový projekt a začnete hneď programovať, ak už teda viete, čo robíte alebo čo chcete dosiahnuť. Ak si začnem nový projekt, môžem si ho pomenovať, napríklad projekt 1 a mám tu na výber medzi blokmi, ktoré sú iba s obrázkom, s ikonou, alebo s blokmi, ktoré majú aj slovný popis. My štandardne používame túto druhú možnosť. Stlačím Create, zobrazí sa mi projekt a tu nám mám vlastne všetky bloky, ktorými môžem vytvárať môj kód a takisto aj ešte možnosť pridať si ďalšie bloky. Vrátim sa na domácu obrazovku. Okrem teda možnosti samozrejme programovať, keď chcem niečo dosiahnuť so svojím robotom, musím ho mať zapnutého a pripojeného k mojej aplikácii, k môjmu zariadeniu, aby som vlastne ten program, ktorý vytvorím, mohol do ňoho stiahnuť. A pre začiatočníkov alebo pre tých, ktorí sa chcú učiť postupne, tak je tu aj súbor veľmi dobrých šikovných lekcií. Tie si viem otvoriť buď pomocou tejto veľkej ikony, alebo tu na cez Units. A je tu 6 takých súborov. Je možné ich robiť v poradí, ale takisto aj niekedy dám mojim žiakom možnosť vybrať si nejaký model, ktorý ich zaujme, otvoriť si tú lekciu, postaviť si jednoduchého robota a naprogramovať ho. Vždy tam je aj taký krátky program už, ktorý vám pomôže začať a ktorý potom môžete modifikovať. Tie lekcie sú zamerané na rôzne aspekty robotiky. Invention Squad je zameraný na dizajnový proces, dá sa pri ňom zlepšovať a učiť pri vlastne tých jednotlivých krokoch dizajnového procesu. Je tu 5 lekcií, tie prvé 4 sa zameriavajú na definíciu problému, vytváranie prototypov, efektívne testovanie a tiež hodnotenie a iteráciu svojho dizajnu. A potom je tu ešte taký jeden otvorený projekt. Pripravujeme tiež sériu videí, kde sa budeme jednotlivým týmto lekciám venovať podrobne. Ďalší súbor je Kickstart a Business a ten sa zameriava na prezentáciu svojho nápadu a takisto aj na vytváranie zložitejších systémov, odľaďovanie svojho programu, hľadanie a rozpoznávanie vzorcov, opakujúcich sa vecí a využívanie podmienok na vytváranie takých zložitejších automatizovaných zariadení. Potom je tu súbor s názvom Life Hacks a ten sa práve zameriava na využívanie dát, využívanie čísel v programe, práca s číslami alebo aj práca s informáciami, ktoré si vieme stiahnuť pomocou internetu z nejakého dátového úložiska, napríklad informácie o počasí, ktoré vieme potom využiť v našom programe a vytvoriť robota, ktorý môže reagovať na zmenu počasia, prípadne sa tu dá urobiť záznam vlastne ako keby počasia. Potom je tu súbor Competition Ready a ten sa venuje príprave na súťaž First Lego League. Takisto verím, že pripravím súbor videí, ktoré sa budú venovať presne týmto témam. Tu si viete postaviť malého robota, jednoduchého, a začať s ním pracovať tak, ako by ste vlastne programovali svojho robota
naplnenie misií vo First LEGO League, sú tu lekcie na prácu s čiarami, prácu s farbami, rozpoznávanie čiar, reakciu na ne, chodenie po čiare a takisto sú tu aj návody na zložitejšieho robota, ku ktorému už potrebujete aj rozširujúcu sadu a ďalšie spôsoby, ako vlastne plniť misie v súťaži First LEGO League na hracom stole. Posledné dve súbory sú Training Trackers, kde sa venujeme dátam a ich zobrazovaniu na grafoch a vlastne práci s týmto ako spôsobom, ako vlastne robot nám dáva nejakú spätnú informáciu a ako potom vieme túto informáciu využiť na optimalizáciu toho robota, prípadne aj na tréning samých seba. A potom je tu ešte posledná, to sú doplnkové lekcie a tie sa zameriavajú na takú spoluprácu, trošku zábavu, niečo, čím si viete oživiť svoje hodiny a zabaviť sa vlastne v rámci nejakej spolupráce v tíme alebo v menšej skupinke. Takže toľko prehľad lekcií. Sú tu ďalej návody a ak ste si svoju aplikáciu stiahli prvýkrát, tieto návody tu možno ešte nevidíte, dovtedy, kým si nestiahnete všetky lekcie. Posledná časť tu nás sú moje projekty, keďže ja tu zatiaľ žiadny nemám, tak sa mi tu nič nezobrazuje, ale ako budete vytvárať svoje projekty, tu sa vám zobrazí zoznam všetkých projektov, s ktorými viete pracovať, ako so súbormi, duplikovať ich, kopírovať, premenovať a tak ďalej. V oddelení nápovedy máte vysvetlenia na všetky bloky, ktoré používame v našom kóde, takže toto určite odporúčam si pozrieť bližšie a potom v nastaveniach je tu niekoľko možností, ako si nastaviť aplikáciu, neukazovať úvodné video, neukazovať alebo ukazovať upozornenia na aktualizácie lekcií, zapnúť možnosť programovať aj v jazyku Python a potom je tu možnosť stiahnuť si všetky lekcie naraz, prípadne ich všetky vymazať, prípadne si zvýrazniť text na tých programovacích blokoch, aby bol ľahšie čitateľný. Takže toľko k prehľadu aplikácie a my sa už uvidíme pri videách o jednotlivých lekciách zo súboru Invention Squad.